Dopravné nehody sú najčastejšou príčinou úmrtí pri úrazoch. Na svete ročne zomiera na následky dopravných nehôd viac ako 1 milión ľudí. Až 40% z týchto ľudí, ktorí zomreli pri dopravných nehodách, mohlo žiť, keby dostali zodpovedajúcu prvú pomoc do 5 minút. V nasledujúcich videoklipoch si predvedieme, ako tomu predchádza. Krvácanie, najmä väčšieho rozsahu, patrí medzi stavy ohrozujúce život. Aj improvizovaná pomoc bez pomôcok je dostatočná na záchranu života. Zraneného uložíme do ležiacej polohy a postihnutú časť tela zodvihneme nad úroveň srdca. Najdôležitejšie je vytvorenie tlaku rukou v mieste rany, pričom dodržanie sterility nie je dôležité. Potom vytvoríme tlakový obväz tak, že jeden nerozvinutý obväz dáme na ranu a druhým ranu silne obviažeme, aby krvácanie prestalo. Ak obväz presakuje, nedávame ho dolu, ale druhým obväzom silnejšie obviažeme. Tlakové body sú len doplnkové postupy a taktiež škrtidlo sa používa len výnimočne pri svoj pomoci. Dôležité je zapísať čas aplikácie. Najlepší efekt zastavenia krvácania škrtidlom dosiahneme na hornej končatine na ramene a na dolnej končatine na stehne. Na predlakti a predkolení tento efekt nemusí byť dostatočný, pretože tu veľké cievy prebiehajú medzi kostiami. Okamžite po ošetrení krvácania začneme s protišokovými opatreniami. Takzvané pravidlo 5T. Teplo, tekutiny, ticho, tíšenie bolesti a transport. Dôležité upozornenie, tekutiny nikdy nedávame piť, len zvlhčujeme perík a ústnu dutinu.